Milé dámy, toto video je určené pre budúcich oteckov, takže kľudne ho môžete preskočiť. Alebo viete čo? Radšej ho pošlite svojmu partnerovi. Tehotenstvo prináša rôzne otázky nielen pre budúce mamičky, ale aj pre budúcich oteckov. A jednou z tých najdôležitejších je, či sex počas tehotenstva je dostatočne bezpečný, či nebodaj počas neho sa nemôže ublížiť dieťaťu alebo samotnému tehotenstvu. Ak tehotenstvo prebieha bez komplikácií a vaša partnerka súhlasí, tak sex počas neho je úplne bezpečný a často, ako vždy, aj príjemný. Dieťa je v maternici veľmi dobre chránené a nemusíte mať žiadne obavy, že sa k nemu nejako dostanete alebo že by ste mu nejako ublížili. Dôležité je mať na pamäti, že v tomto období má všetko pod palcom budúca mamička. Ona najlepšie vie, čo je príjemné, čo jej vyhovuje a čo už nie. A práve preto je v tomto období rešpekt voči nej ešte dôležitejší než kedykoľvek predtým. Dámy, ak ste tu stále, tak viete, čo máte robiť. A kľudne posunte toto video vášmu partnerovi.